Občianske združenie Voľný čas Vysoká nad Kysucou a DHZ Horný Kelčov usporiadali v sobotu 17. februára jubilejný 10. ročník turnaja v stolnom tenise. Termín turnaja je ako halový šport situovaný na zimné obdobie, ale aj keď súčasné počasie zimu veľmi nepripomína, predsa sa turnaja zúčastnilo rekordných 46 hráčov z 12 obcí. Z mimo okresu Čadca prišli hráči z Bytče a Pšurnovic, no cestu do Vyšného Kelčova merali aj hráči z Piešťan a Ratnoviec. Po odohraní 99 zápasov v 6 vekových kategóriách a na 6 hracích stoloch boli úspešní následujúci súťažiaci. Odmenu získali aj najstarší účastník Milan Hedera z Makova a najvzdialenejšia účastníčka Dagmar Bitarovská z Ratnoviec.